V stredu 26. februára sa začal 40-dňový pôst pred Veľkou nocou. Tento deň sa nazýva aj Popolcová streda a je dňom prísneho pôstu. Práve pri príležitosti tohto dňa pokáňa v celej cirkvi sa zišli veriaci z našej obce v kostole svätého Klimenta na Sv. omši. Popolcová streda je práve známa tým, že sa pri svätých omšiach mažú čela veriacich popolom. Popol je symbol kajúcnosti. Keď čítame o popole v písme svetom, tak zistíme, že aj v starom zákone častokrát, keď človek sa presúpil voči Pánu Bohu, tak sa snažil uzmieriť. A jeden ten rozmer uzmerenia je aj to, že napríklad si človek, čo sme zobrali aj my do takej retoriky, že sype pomyselný popol na hlavu. To nie je len symbol, ale je to obraze starého zákona, že človek si uvedomoval že vo svojom živote má nachádzať dobro a robiť dobro, pretože je len pútnikom, ktorý jedného dňa túto pozemskú púť končí. Čo vyslovuje aj slova, že pamätaj človek, že si prach na prach sa obrátiš. Popol na pomazanie veriacich počas homše sa získava spálenia bahniatok z kvetnej nedele z minulého roka. Každý pôst má zmysel v prípade, že ním chce človek niečo dosiahnuť. Dekan Michalov zdôraznil aj veľmi dôležitý duchovný rozmer pôstu práve aj duchovný rozmer pôstu je veľmi dôležitý. Veľmi pekne to vyjadril svätý František, keď sa rozprával so svojim priateľom, ktorý bol členom Mestskej rady. Tento muž mu hovoril o tom, ako sa rozmohlo zlo, škandály, násilie, brutalita v celom meste. A pojďte sa, Františka, ako by si to František riešil ty? Svetý František po chvíli premýšľania povedal. Nie je potrebné nad tým sa trápiť. Je tu účinný liek. Rad sa zostal veľmi prekvapený a pýta sa svetého Františka, aký liek tomu môže pomôcť František? On mu odpovedal, veď to je veľmi jednoduché. Tie ja sa musíme postarať o to, aby sme boli dobrými ľuďmi. Keď dokážeme rozdávať dobro, potom svojim príkladom strhneme aj ostatných, aj iných. A dodáva, Najväčším zlom je, že všetci chcú naprávať iných, ale neskúšajú naprávať seba. A to je práve to, k čomu sme, drahí moji, v pôste všetci rad radom pozvaní, že nezačať naprávať ostatných ľudí, ale začať naprávať seba sami vo vzťahu k Bohu a o vzťahu k ostatným ľuďom. Prajem vám všetkým poženaný pôstny čas tohto roku.